Čaute, mám tu takéto farbičky a mala som aj v dáčekovej taške, už som to síce povyberala, ale to je jedno. Tuto, to je niečo zaujímavé, pozrieme sa na to spolu, že čo to môže byť. Tak si to otvára aj zatvára, tak musíte tu chvíľu vydržať. Takéto náušnice. Ale iba takéto, takže nič takého super. Potom takýto náramok. A potom ešte aj takúto dlžičku, to sa vám bude hodiť. To áno. Takže, a takýto buflifúk. A pozri, tak sorry, teraz sa nepozrieme na neho spolu, ale nevadí. No, ešte takáto nádoba pre šklečka, balónik. A teraz si môžeme napríklad do toho zošita niečo nakresliť. Čo vy na to môžeme? Ja si do toho všeličo robím, ale môžem si do toho aj kresliť, tak si zoberiem teraz čiernu farbičku. A chcem vám len povedať, že budeme sa všetko učiť, všeličo učiť kresliť. Napríklad teraz si nakreslíme geometrické tvary. Niektorí to poznajú, niektorí nie, lebo niektorí chodia do školy, niektorí nie. Niektorí majú 3-4 roky. Takže ja mám teraz čiernu farbičku a nakreslím s tým 2 štvorce. Takže tuto mám nakreslené štvorce. Ku štvorcom viac menej hodí podľa mňa žltá. Vy si to vyfarbíte ako chcete. Ja si to vyfarbím na žlto, ale podľa vás vy si to vyfarbíte ako vy chcete. Dobre, ja vás do ničoho nebudem nútiť. Takže ja som si to už vyfarbila takto pekne na žlto. Teraz vám nakreslím trojuholník. Takže ja už som si trojuholníky nakreslila a ak chcete, tak si to môžete nakresliť aj vy. A ja si to teraz idem vyfarbiť. Takže ja už mám nakreslené aj vyfarbené a teraz si môžeme nakresliť napríklad tak kruhy. Ja mám kruhy už nakreslené, teraz ich aj vyfarbím. No a toto už bude, tieto tvary, tak to už bude všetko. Teraz sa naučíme, čo vy na to, niečo iné. Čo by ste sa chceli naučiť? Ja mám jeden dobrý